Organizácia Bratislava Tourist Board a 6 mestských častí Bratislavy vám prináša susedský advent. Ide o výnimočný projekt, v rámci ktorého môžete sledovať koncerty alebo divadelné predstavenia vo vašej obývačke. No a dnes Dom kultúry v Dúbravke hostí Karlovú väz. A čo by to bolo, keby do nášho Domu kultúry neprišiel dlhoročný karlovešťan Ján Berky Mrenica, a neprišiel sám, ale je tu Berky Mrenica Gypsy Jazz SK. Zdravím vás. Krásny sviatočný deň. A tak ja len podotknem, že naozaj som skoro rodený karlovešťan. Žijem tam už strašne, lebo ešte by som prezradil svoj vek. Ale prišiel som s touto formáciou, ktorá je pomerne veľmi mladá, nová, má len 2 roky. A som nesmierne rád, že som mal tú čest stretnúť takých skvelých muzikantov a dobrých kamarátov, tak ja by som si dovolil vám niečo o nich povedať. Na gitaru a spieva Marko Pilo, ktorý je známy v všetkých kruhoch muzikantských. Je to vynikajúci spevák romských piesní a je to vynikajúci skladateľ. Potom je tu kontrabasista Janko Rigo, ktorý je okrem mňa, teda že hrá so mnou, na kontrabas hráva s množstvo významnými umelcami, hrať s mojou neterou, s Barborkou, ale v prvom rade je to kmeňový hráč projektu Pavla Šporcla, čo je fantastický český huslista. No a nakoniec som si nechal gitaristu Miška Bugalu, ktorý je jazzový gitarista, ktorý je na Slovensku, patrí medzi tú absolútnu špičku. Je to človek, ktorého mám nesmierne rád, je to veľmi invenčný, mladý, talentovaný a nesmierne dobrý chalan. Keď sa povie Berky Mrenica, tak to znamená výbornú hudbu. Sprevádza vás hudba zrejme aj počas Vianoc, všakže sa nemýlim. Určite mňa sprevádza hudba celý môj život. Ja nevydržím bez hudby, nevydržím bez toho, že by som si nepustil nejakú platňu. Počúvam teda nejaké rádio, ale už asi není čo počúvať. Ale nakoľko je dneska technológia sveta tak vysoko, že si vždycky niečo nájdem na tom internete a pustím si to, čo mám rád a to, čo mu holdujem. Ja holdujem ináč, že doma by ste ani nepovedali vážnej hudbe a mám velikánsku zbierku operných teda piesní alebo opier komplet celých a vynikajúcich svetových operných spevákov. Ja vám poviem, že dokonca možno sa teraz na ten váš koncert zhora bude pozerať aj Dúbravčan Dežo Ursíny. Nehovorím to len tak, pretože toto je klapka, ktorá si pamätá ešte jeho pôsobenie v Kolíbe a my sme sa rozhodli, keďže sa nakrúca tu v Dome kultúry v Dúbravke, začať každý ten program touto klapkou, ktorá si pamätá Dúbravčana Deža Ursínyho. Môžeme? Nech sa páči, ja som ho poznala. Ja teda ten kapelu Burčiak som poznal osobne množstvo, teda aj poznám množstvo tých hráčov, ktorí tam hrali. A samozrejme, on bol veľmi zvláštny, veľmi špecifický, tak ako aj človek, takisto aj autor. Takže myslím si, že Dúbravka má dobrého rodáka. Ďakujem veľmi pekne. Nemá jedného, ale to nebudem spomínať. Ja vás teraz poprosím, chytite tak veľmi dobre. Dámy a páni, začíname. Thank you.
Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame. Perderte, perderte después. Bésame, oh, bésame mucho. Como si fuera esta noche la última.
última vez. Oh, bésame mucho.
Amore,
vtúd. Thank you.
Thank you.